Syna i Ducha Svätého. Amen. Milí bratia a sestry, srdečne vás vítam v Božom chráme. Dnes máme 5. nedeľu po zjavení a de facto dnešnou nedeľou sa končí vianočné obdobie. Máme krásne vianočné počasie vonku, tak si to ešte užíme. Dnes sa bude hovoriť o trpezlivosti, veľmi vzácny dar a veľmi sympatické podobenstvo, ktoré nám Ježiš do tohto obdobia posiela. Hospodine, lebo zbožného už niet, spomedzi ľudí mi znú verní. Klámú sa navzájom úlisnými perami a neúprimným srdcom. Nech Hospodin zničí všetky úlisné pery a chvastavý jazyk tých, čo hovoria v našom jazyku je sila, máme predsa ústa, kto je našim pánom. Hospodinové slová sú rídze, ako striebro tavené v hlínenej forme. 7-krát prečistené. Hospodine, Ty ochrániš, aj náš navždy zachrániš pred týmto pokolením. Hoci voko nás chodia bezbožníci a medzi ľuďmi sa zmáha podlosť. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Milí bratia a sestry, vypočujte si slova Svätého písma, ako ich máme napísané v Evanjelii podľa Matúša v 13. kapitole od 24. po 30. verš. Predložil im iné podobenstvo. Nebeské kráľovstvo je podobné človeku, ktorý na svojom poli zasial dobré semeno. Kým však ľudia spali, prišiel jeho nepriateľ, nasial kúkol medzi pšenicu a odišiel. Keď vyrástli steblá a vyklasili sa, ukázal sa aj kúkol. Sluhovia prišli k hospodárovi a povedali mu: Pane, či si nezasial dobré semeno na svojej pôde? Kde sa potom vzal kúkol? On im odpovedal: To urobil nepriateľ. Sluhovia sa ho spýtali: Chceš, aby sme išli a vyzbierali ho? On však odvetil: Nie, aby ste pri zbieraní kúkola nevytrhali súčasne aj pšenicu. Nechajte oboje raz spolu až do žatvy. V čase žatvy poviem žencom: Vyzbierajte najprv kúkol a zviažte ho do snopov na spálenie, ale pšenicu zveste do mojej stodoly. Amen, to sú slová Svätého písma. Buď trpezlivý. Počúvali sme ako deti
Keď sme najprv chceli všetkému rozumieť a potom neskôr sme chceli všetko mať. Buď trpezlivý, hovorili sme si sami pred seba, keď sme chceli veci urýchliť, aj za cenu, že toho veľmi veľa pokazíme a zničíme kvôli svojej nedočkavosti výsledok svojej práce. Buď trpezlivý. Hovoríme si to sami pre seba, keď komunikujeme s dospievajúcimi deťmi a veľa z ich tvrdení nám pripadajú čudné, presne takisto, ako sú pre nich prapodivné naše názory. Buď trpezlivý, počúvame z úst svojich šéfov, keď sa začíname zaoberať zvýšením svojej mzdy, dôchodku a odmeny. Aby tých výziev k trpezlivosti nebolo málo, ešte prichádza aj Ježíš a hovorí nám podľa mňa veľmi nedocenené a málo používané podobenstvo, aký má byť skutočný kresťanský život a aký má byť skutočný kresťanský postoj. Dej podobenstva prichádza v rýchlom slede. Rozsievač dáva dobré semeno a do tejto dobre zasadenej pôdy, inakšie ako po tme, keď už nikto nepredpokladá žiadnu aktivitu, sa objavuje nejaký človek, je to nepriateľ, a ten do pôdy zasadí zlé alebo nainfikované semeno. V našom preklade používame slovo kúkol, ale to nie je celkom presné, pretože to, čo mal na mysli Ježiš, bola rastlina, ktorá sa veľmi podobala pšenici, len mala jednu nebezpečnú vec, že jej zrno bolo čierne. A keď sa pomlelo spolu s normálnou pšenicou, tak bol taký halucinogénny efekt ľudí, ktorí zjedli takto otrávenú múku. Problém celého spočíva v tom, že sú veľmi vzájomne podobné rastliny, ktoré nevie rozoznať ani dobrý hospodár až po určitom období. Po čase, keď už ich koreňový systém je tak prepletený, že sa objaví veľmi vážne nebezpečenstvo, ako s touto vecou bojovať. Môžu nastať dve riešenia. Prvé, mechanicky odstrániť zlé semeno s rizikom, že ohrozíte to dobré. Alebo prichádza druhé riešenie, trošku počkať, nechať všetko na obdobie do žatvy, ale samozrejme aj toto riešenie má svoje rizikové efekty. Riziko spočíva v tom, že synovia svetla, to znamená to dobré semeno, môže začať mať pochybnosti o tom, či vôbec existuje nejaký hospodár, či vôbec je niekto, ktorý je za to pole zodpovedný, či vôbec je niekto, ktorý sa o ten kúsok zeme stará, pretože to celkom dobre nevidno. A to už sa dostávame do našej doby, do nášho moderného života, keď zistíme, že svet, v ktorom sme, tento svet je plný skepsy a plný pochybností. Pomaly, ale veľmi citeľne si uvedomujeme, že spolu s nami, spolu s ideami Boha a dobra, ktoré veríme a vyznávame, sa medzi nami veľmi dobre, dá sa povedať, čím ďalej, tým lepšie, darí aj tomu zlému. Prichádzame k Bohu a dávame mu čím ďalej tú istú otázku. Prečo to dopustíš? Prečo to dopustíš, ak si? Prečo veci nemáš pod väčšou kontrolou? Prečo nepomôžeš aspoň tým, že z času na čas odstrániš niekoľko jedovatých rastlín,
Vôbec nie kvôli tomu, aby sme mali viac životného priestoru, ale skôr ako nejaké zjavenie, skôr ako nejaký zázrak, skôr ako demonštrovanie tvojej sily a tvojej existencie. Namiesto odpovedí, namiesto tých divov, ktoré žiadame, dostávame jednu a tú istú Božiu odpoveď. Neboj sa, buď trpezlivý. Som tu, aj keď máš pochybnosť. Aj keď si budeš musieť brániť svoju vieru, aj keď ti ľudia ako argument, že Boh neexistuje, budú donekonečna ukazovať zlo, aj napriek tomu som tu, som vedľa teba, som s tebou a chránim ťa. Priznám sa, že celkom dobre som nerozumel, prečo si Boh vybral práve druhý postup. Ako sa vysporiadať so zlým semenom. Prečo čaká, prečo toleruje zlo. Možno ako odpoveď môžeme použiť ďalšie podobenstvo. Podobenstvo o stratenej ovci. Ak je filozofiou Boha, že ide hľadať jednu jedinú stratenú ovcu a nechce pripustiť žiadne straty, ani prirodzené straty, ako to hovoríme vždy, keď ideme s konfirmandmi na chatu, že máme povolenú stratu 10%, nechce obetovať jednu jedinú pšenicu, tak ako nechce obetovať jednu jedinú stratenú ovcu. Nechce obetovať nikoho, aj keby sa jeho korene zaplietli so zlom. Čo vlastne Boh od nás očakáva? Uvedome si, že existencia zla nie je znakom Božej nemohúcnosti, ale že je znakom Božej tolerancie. A keď si tak vezmete život, tak pozrite sa na to, aké to je. V jeden deň prežívate eufóriu, v jeden deň ste naplnení úžasnou vierou, v jeden deň sa tešíte zo vzťahov, ktoré máte s ľuďmi a na druhý deň, ako keby presne paralelne vedľa vás rástol nejaký iný svet, príde skepsa, príde pocit ublíženia, príde hádka s ľuďmi, na ktorým vám záleží. A príde pocit ublíženia. Viete, myslíme si, že so zlom môžeme niečo spraviť. Myslíme si, že keď budeme dobrí, keď budeme verní kresťania, tak nejako ho premôžeme. Ale nechcem, aby to vyzeralo pesimisticky, ale so zlom nič nespravíš. Zlo bude stále rásť s tebou. Bude rásť vedľa teba. Bude rásť v tvojom dome, v tvojej rodine. Tak isto, ako v jeden deň prežiješ niečo pekné a o chvíľu na to prežiješ ublíženie. Ale nestane sa to preto, že by vzťah teba a Boha bol niečím narušený. Nestane sa to vôbec preto, že by si bol horším človekom, alebo že by si sa zle modlil. Nepríde to ako trest. Nepríde to ako trest za to, že by si snáď, nedaj Bože, zle veril. Nie. Príde to ako nepriateľ. Ako s tým bojovať? Ježiš nám dal jeden dar. Dal nám dar trpezlivosti. Viete, my sme takí, ako by som to nazval, polohrdinovia. My chceme bojovať. Áno, veľmi otvorene chceme bojovať.
Chceme sa postaviť voči všetkému, čo nás trápi. Svoj boj začíname zosobňovať tak, že chceme všetko riešiť. Najradšej by sme mali všetko, čo nás trápi, vyriešené. A tak bojujeme a riešime. A riešime vzťahy, a riešime manželstvá. Samozrejme, väčšinou manželstva tých druhých, tak to býva. Riešime klímu, riešime ekonomiku, riešime politiku a ďalšie veci, ktorým niekedy vôbec nerozumieme, alebo niekedy nás do nich ani nič nie je. Aj svoje poslanie chápeme skôr ako boj. Keď ideme do sveta ako kresťania, tak aj tým našim deťom hovoríme, zober si na seba príľbu, zober si štít, zober si výzbroj Božiu. A pripadá nám to také dynamické, také Ježišové, že je to fajn, že ideme bojovať. Dostávame sa do role záhradníkov, ktorí veľmi túžia potom, aby jeho záhon, ale práve jeho záhon bol čistý, bol bez buriny, bol upravený, bol pohrabličkovaný a všetko možné. Ja to nechcem ani podceniť, ani útočiť. Pretože je to celkom pochopiteľná a dobrá ľudská snaha. Ale zároveň si ako človek, ako ten, ktorý vyznáva Ježiša Krista, musím uvedomiť, čo mi o tom všetkom hovorí Ježiš. Ježiš hovorí, nechávam veci spolu rásť. Jeden môj úžasný pán profesor, asi najmúdrejší človek, akého som kedy v živote stretol, povedal jednu vetu. Možno, že bola pod tlakom ateizmu a celkovej tej atmosféry, ale ona má nejaký nadčasový a veľmi hlboký charakter. Cirkev tu nie je na to, aby bojovala. Cirkev je tu na to, aby svedčila. A odrazu sa dostávame do úplne novej roviny. Aj mne vadí veľmi veľa vecí, s ktorými by som rád niečo urobil. Vadia mi zákony. Vadí mi niekedy filozofia tejto krajiny. Vadí mi to, že štát viac podporuje voľné spolužitie muža a ženy ako kompletnú rodinu. Vadí mi to silné hnutie, ktoré sa odvoláva na demokraciu, rovnako sexuálne orientovaných ľudí. Vadí mi to, že sa tak vehementne dožadujú svojich práv a ovplyvňujú aj štátnikov a politikov, aby nešli do Soči. Ani trochu nehovoria o svojom hriechu. Ani trošku nehovoria o ceste, ako sa pôjde ďalej. Ako bude fungovať takáto rodina, ako bude fungovať takýto vzťah a čo takýto vzťah prinesie pre spoločnosť. Vadí mi smútok a apatia, vadí mi zlá nálada, ktorú máme od materských škôlok až po domovy dôchodcov. Niekedy sa pristihnem, alebo je to dosť časté, že vadím aj sám sebe. A to už je vtedy kríza. Len či som preto kresťan? Len či som preto vykúpený Kristovou krvou? Aby som všetkým dookola ukazoval a hovoril a otravoval ich tým, čo mi vadí? Myslím si, že nie. Viera v Krista je úžasná v tom, že keď už neviem s vecami pohnúť, keď som slabý, alebo nie kompetentný niečomu alebo niekomu pomôcť, alebo niečo vyriešiť, Boh mi dá trpezlivosť. A Boh povie, neboj sa,
Ja to mám v rukách. Len mi musíš veriť, že s tým riešením prídem v pravý čas. Ja to raz urobím, že oddelím to otrávené zrno od toho skutočného. A ty môžeš v pokoji rásť, môžeš rásť so svojimi bratmi a sestrami v jednom spoločenstve. A môžeš svedčiť. Brat a sestra, vždy, keď stretneš kúkoľ, vždy, keď ti niekto ublíži, vždy, keď stretneš takých ľudí, ktorí ti idú poriadne, ale poriadne na nervy, vždy, keď sa niekto bude chcieť s tebou stoj čo stoj hádať a robiť ti zlé veci, nerob nič. Len ťa veľmi prosím, že nikdy nepríjmi túto hru. Nikdy sa do toho nezapoje. Nikdy nechci ísť a vytrhávať rastlinky, ktoré ti vadia. Ale namiesto toho svedč. Svedč svojim životom, svojou vierou, svojim entuziasmom, že sa to dá aj inakšie. Svedč, že ti nevadí celý svet. Svedč o tom, že ho máš rád. Svedč, že Boh je a že existuje, aj keď okamžite nezasahuje voči zlu, ktoré prežívame. Svedč svojim slovom. Svedč svojou láskou a nádejou. Svedč tým, že budeš trpezlivý. Amen. Láskavý Pane, skláňame sa pred Tebou a myslíme na všetky veci a všetkých ľudí, ktorí nám vadia. Pane, rozmýšľame o tom, ako to urobiť, aby náš svet bol lepší, krajší, milší, čestnejší. Rozmýšľame o tom, kde všade zasiahneme a aké problémy a konflikty vyriešime. Ale niekedy je dobré aj postať. Byť trpezlivý a začať Ti veriť. Pomôž nám s tým, Pane. Veľa vecí nenesieme v rukách. Za veľa vecí nemôžeme. Ale prosíme ťa, nech sme trpezliví. Prosíme ťa, vypočuj nás, keď ešte spoločne k Tebe voláme. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje. Príď kráľovstvo Tvoje. Buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame viníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva na veky. Sláva Bohu Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Prajem vám Božie požehnanie a teraz príjmite to apoštolské. Milosť nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista, láska Boha Otca, dar a prítomnosť Svätého Ducha, nech je s vami všetkými, teraz i na veky vekov. Amen. Pán Boh, požehnaj a
tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh, obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj. Milí bratia a sestry, tieto služby Božie sa skončili. Ako jedno spoločenstvo podajme si navzájom ruky a s radostným srdcom slúžme nášmu Pánovi. Majte sa pekne, dovidenia.